Smrť je jediná istota, ktorú zdieľame a aj napriek tomu o nej vieme veľmi málo. Niektorí ľudia tvrdia, že ju na krátky okamih zažili a vrátili sa späť. Vítame vás pri ďalšom diele nášho Miaucastu. My sme Black Cats a dnes sme si pre vás pripravili zaujímavé príbehy ľudí spojené so zážitkom blízkej smrti. Čo sa vlastne deje v okamihu, keď sa človek ocitne na hranici života a smrti? Niektorí po návrate opisujú zážitok, ktorý si pamätajú, niekedy až do najmenších detailov. Nazývame ho NDE, Near Death Experience, teda zážitok blízkej smrti. Najčastejšie sa objavuje po zástave srdca, vážnych úrazoch, topení alebo iných kritických stavoch, keď je telo na pokraji zlyhania. Dodnes však nevieme s istotou povedať, prečo tieto zážitky vznikajú. Vedci skúmajú viacero teórií. Môže ísť o dôsledok zmien v činnosti mozgu počas extrémneho stresu, nedostatku kyslíka alebo chemických procesov, ktoré sa v tele spustia v boji o prežitie. Zatiaľ však neexistuje jediné vysvetlenie, ktoré by dokázalo objasniť všetky prípady. Keď sa povie NDE, väčšina ľudí si predstaví tunel, oslnivé svetlo alebo stretnutie so zosnulými blízkymi. Skutočne, približne 8 z 10 ľudí opisuje svoje zážitky ako pokojné a plné lásky, prijatia a zvláštneho pocitu, že sú konečne doma. Existuje však aj druhá stránka, oveľa menej známa a o to viac znepokojivá. Približne 1 až 2 ľudia z 10 hovoria o úplne opačnej skúsenosti. Namiesto svetla ich obklopila tma, namiesto pokoja cítili strach, samotu alebo beznádej. Niektorí opisujú nekonečnú prázdnotu, iní desivé bytosti, výkriky či prostredie pripomínajúce peklo alebo miesto utrpenia. Či už boli tieto zážitky krásne alebo desivé, väčšina ľudí sa zhoduje v jednej veci. Tvrdia, že pôsobili neuveriteľne skutočne. Tak skutočne, že ich často vnímali reálnejšie než samotný život. Ale tak to je jasné, že keď umieraš, tak ti mozog vyplaví extrémnu dávku DMT. A buď máš bad trip, alebo máš dobrý trip. Ako to môže sa stať ako jedno i druhé. Ak ste po úvode pripravení, poďme sa spoločne presunúť na pár archivovaných príbehov z zážitkov blízkej smrti. Pred pár rokmi som siahol po obrovskom množstve látok, pretože som chcel vziať osud do vlastných rúk. Pustil som si svoju obľúbenú pesničku a ľahol si. V tom som sa ocitol v lese. Bol som na chodníku. Naľavo odo mňa tiekol malý potok a niečo, čo vyzeralo ako starý kamenný múr, ktorý sa rozpadal a zarastal. Nevedel som, kde som, ale necítil som sa stratený. Niečo mi na tom pripadalo povedomé. Potom som si predo mnou... A tak. Potom som si predo mnou na chodníku všimol 2 ľudí. Mali na sebe červené rúcha s kapucňami. Pomaly sa odo mňa vzdialovali a smerovali ďalej po chodníku, po ktorom som išiel. Opäť som nevedel, kto sú, ale mal som pocit, že ich poznám a že ich musím dobehnúť, pretože vedeli, kam mám ísť. Keď som sa k ním vydal, niečo mi spadlo. Pozrel som sa dole a videl som, že mi spadol kľúč. Bol krásny, veľký a zlatý. Keď som sa natiahol, aby som ho zdvihol, nemohol som. Aj takýto jednoduchý úkon bol problémom. Ako keby som sa pokúšal udierať najtvrdšie údery, ale dopadli mi mäkko ako vankúš. Niečo tak jednoduché, že nedávalo zmysel, prečo to nemôžem urobiť. Stále som sa ten kľúč pokúšal zdvihnúť a pritom sa pozrel na tých 2 ľudí v červených rúchach, ktorí kráčali ďalej po chodníku a začal som mať pocit, že sa musím ponáhľať, kým sa nezdialia príliš ďaleko, až by som ich stratil z dohľadu. A nevedel, kam mám ísť. Snažil som sa rýchlo použiť konáre a lístie, aby som ten kľúč zdvihol. Nakoniec som ho dostal do ruky. V tom istom okamihu som začal omdlievať. Posledná vec, na ktorú si pamätám, je, že som v podstate padol alebo omdlel tvárou do zeme s kľúčom v ruke. To je najlepší spôsob, ako to viem opísať, ale cítil som sa presne ako keď človek stráca vedomie alebo omdlieva. Potom som sa zobudil na zemi a pozeral sa hore na strop, ale najprv som videl len jasné biele svetlo. Potom sa realita usadila a uvedomil som si, že ma oživujú záchranári. To je celkom dobrý príbeh. Ale že to nastaví tak, alebo že ti to tá myseľ nastaví tak, že ešte ani tam nemôžeš ten kľúč vlastne zdvihnúť, keď máš pocit, ako že by ťa to mohlo niekam priviesť, alebo tak. Zákon schválnosti. Tak to. Ale ja chcem vedieť, kto boli tí 2 ľudia. No, smrťáci. Čo ho mali akoby odviesť na druhú stranu. Pravdepodobne. A možno práve preto mu vypadol ten kľúč. Aby ho to zdržalo, aby za nimi nešiel. A že keď ho konečne vzal, tak vlastne začal omdlievať, lebo sa vrátil späť k životu.
To je celkom sranda, jak to mozog vie vytvoriť. Tak. Dúfam, že od minulého čítania príbehu sa moje schopnosti čítať text zlepšili. Vystúpil som z auta. Vonku bol ľad a sneh. Vstúpil som na neho nohou, aby som cítil, či je bezpečné po ňom prejsť, ale necítil som žiadne šmýkanie. Urobil som krok doprava a noha sa mi vykrútila a obe chodidla sa preplietli. Vyletel som do vzduchu hlavou dolu s nohami do výšky ramien. Namiesto toho, aby som spadol na zem, trup môjho tela sa vymrštil do vzduchu vyššie ako moje chodidlá. Keď sa moje telo prevrátilo, mieril som k zemi. V oblasti môjho hrudníku sa rozsvietilo svetlo. Bolo to jemné žlté až zlaté svetlo. Svetlo bolo teplé a pulzujúce. Cítil som sa, ako by sa niečo pohybovalo v smere nahor vo vnútri môjho hrudníka až k mojej hlave. To svetlo bolo vysávané z môjho tela a nabralo akúsi silu z vetra, ktoré mi v tej rýchlosti zježilo chlpy na rukách. V podstate ako by som vychádzal cez hornú časť hrudníka a hlavu. Mal som zvláštne vedomie, ktoré nevychádzalo z môjho vlastného mozgu, ale skôr zvonka z môjho tela. Hovoril som si, že takto asi vypadá, keď človek zomrie. Poletoval som okolo... tak nezlepšilo sa to. Čítanie stále nie je tvoja vášeň? Je to moja veľká vášeň, ale potichu. Je na hlas. Poletoval som okolo ľahký ako pierko a pohyboval som sa zo strany na stranu. Počul som, ako niekto volá moje meno znova a znova, tak som sa zastavil, aby som sa otočil a pozrel, kto to je. Znelo to ako hlas na konci tunela. Otočil som sa a videl svetlo a chcel som sa pokúsiť ho dosiahnuť. Cítil som, ako by ma k nemu ťahal nejaký magnet. Blížil som sa a blížil, pripravený prejsť s ním, keď ma zrazu chytili dve ruky a začali ma ťahať dozadu tunelom. Ďalšia vec, na ktorú si pamätám, je, ako som vstúpil do vlastnej ľudskej podoby tak, ako som ju opustil. Znova som videl dovnútra, ale nebolo tam žiadne svetlo. Ako som sa presúval cez oblasť ramien späť do tela, všimol som si, že sa mi uvoľnila pravá kľúčna kosť a narazila hore a dole do pravej strany môjho krku. Dých sa mi vrátil späť. Cítil som, ako sa mi srdce rozbúchalo a začalo byť. Predtým, keď byť prestalo, si pamätám, že som mal pocit, ako by ste z balóna vypustili vzduch. V tom som bol späť vo svojom tele. Otvoril som oči a cítil som obrovskú bolesť z viacerých znamení. Zranení? Zranení. Možno aj znamení osudu. V podstate. Takže on spadol a umrel. A kto ho ako priviedol späť do života? Akože... On môže byť, podľa mňa mohol byť... Ja som to moc nepochopila, teda ten príbeh. Akože on spadol, áno, a potom mal zážitok blízkej smrti. A akože umrel len na okamih a potom sa... Prebral, pravdepodobne. Aj to sa zvykne stávať. Že sa ešte ako preberieš aj po nejakom zranení alebo tak chvíľku ako stratíš to vedomie, takže ako klinicky možno umrieš na chvíľu. No to znelo skôr ako keby odpadol len, že ho ako na chvíľku môže vyplo. byť. Ale tým, že nenasledoval svetlo a niekto stiahol späť, tak... Jej. Cítim sa, jak vyprahla kobila posledne. Kobila? Že zrovna kobila? No, lebo sa to tak hovorí. Vyprahla pustina, nie? No aj kobila. To som v živote nepočula. Lekár sa ku mne naklonil a povedal mi, že umieram. Svaly v mojom tele sa začali... Ja viem. Umierať. To vôbec nie je profesionálne. Ale ja už som vnútri mŕtva. Tell me something I don't know. Už držím hubu, pardon. Svaly v mojom tele sa začali nekontrolovateľne trhať a telo sa mi prudko dvíhalo. Už som nedokázala hovoriť, ale vedel som, čo sa deje. Hoci sa moje telo spomaľovalo všetko okolo mňa a všetko, čo sa mi dialo, akoby nabralo neuveriteľnú rýchlosť. Potom som pocítil, že sa moje telo zosúva nadol. Nepadal som priamo dolu, ale šikmo po šmiklavke. Bolo tam chladno, tma a vlhko. Keď som sa dostal na dno, pripomínalo to vstup do jaskyne. Zo stropu viselo čosi, čo vyzeralo ako pavučiny. Vnútro jaskyne malo sivohnedú farbu. Počul som výkriky, nárek, stonanie a škrípanie zubov. Videl som bytosti, ktoré sa podobali ľuďom. Mali hlavu aj telo, no ich podoba bola znetvorená a groteskná. Pamätám si záblesky červenej, zelenej a fialovej farby, hoci si už nie som istý, či patrili tým bytostiam alebo ich okolím. Pôsobili desivo. Ich zvuky zneli, ako by prežívali neznesiteľné utrpenie. Nikto sa ku mne neprihovoril. Do jaskyne som nikdy nevstúpil. Zostal som stáť pri jej vchode. Pamätám si, ako som si hovoril, nechcem tu zostať. Pokúsil som sa vytiahnuť sám seba nahor,
Ako by som sa vlastného ducha snažil vyťahnuť z tejto priepasti. To je posledné, na čo si spomínam. To bol pekný LSD zážitok. LSD? LSD. LSD? LSD. Nice. Good job. To by som nechcela asi mať takúto predstavu. Pri near experience. Že počuješ nejaké ako divné bytosti, škripanie zubov a úplne, že by tam niekto v nejakej jaskyni ako kričal a úplne vyvádzal. Ja si myslím, že podľa toho proste, čomu za život veríš, v čom si ako naučený, tak to pak sa máš... ti vie potom ako odohrávať? Ako nejaká predstava alebo tak? Že keď ľudia veria na peklo a nie sú si 100% istí, že si zaslúžia ísť do neba, tak potom sa im tam ako premietajú tie ich strachy. Jak ti to vyplaví to DMTčko. To je hrozne desivá. Užila som lieky. Ležala som na posteli, keď som zrazu pocítila, ako začínajú účinkovať. Celé telo mi stuhlo. Najprv som sa zlakla, ale ten strach trval len veľmi krátko. O chvíľu ma zaplavil zvláštny pokoj. Nie fyzický, ale hlboký vnútorný pocit mieru. Znášala som sa nad vlastným telom a potom som sa ocitla akoby v rohu miestnosti. Videla som svoje telo ležať na posteli, no zároveň som vedela, že už to nie som ja. Bolo to zvláštne uvedomovať si, že sa pozerám sama na seba zvonku. Potom som sa ocitla v akomsi tuneli, ktorý pripomínal vír. Nemal steny ani jasné hranice, no mala som pocit, ako by ma unášal. Zrazu sa predo mnou objavil oslnivo biely, priesvitný, takmer holografický obraz môjho života. Videla som svoju minulosť, prítomnosť aj budúcnosť. Pred očami sa mi premietali všetky životné cesty, ktorými som sa mohla vydať, všetky rozhodnutia, ktoré som mohla urobiť, aj udalosti, ktoré sa nikdy nestali. Mala som pocit, ako by som videla takmer každý možný výsledok svojho života. No dobrý Matrix. To je hodne hustá. Videla som každého človeka, ktorého som stretla, komu som pomohla, alebo koho som ešte len mala stretnúť. Živí aj mŕtvi boli spolu na jednom mieste. Zaplavil ma pocit pokoja a lásky, jednoty a hlbokého súcitu. Bola to láska, akú podľa mňa nemožno zažiť počas bežného ľudského života. Mala som pocit, že vidím aj životy v iných realitách. Ako by som bola súčasťou rieky univerzálneho života, ktorá ma obklopovala zo všetkých strán. Ľahká a prirodzená ako samotný vzduch. Takže ona sa dostala do Matrixu a v podstate ako videla, jak máš tú teóriu paralelných vesmírov, že každé tvoje rozhodnutie vytvorí nový vesmír a podľa toho, ako sa odvíja tvoj život, tak ona podľa mňa úplne sa nabúrala do toho Matrixu a videla to všetko z riadiacej miestnosti. To je strašne husté. Ale zároveň by to vo mne vyvolalo dosť strach. Ona ako asi sa necítila podľa toho popisu, jak to popísala ona. Prečo strach? Že to všetko vidíš. No však to by bolo husté. Lenže ona videla aj tú budúcnosť, videla akoby ľudí, ktorých ešte len mala stretnúť, videla veci, čo má ešte len urobiť, alebo tak, takže... Mňa by som skôr mala ako lútosť, že keby som sa rozhodla tak, do piči, mohla som žiť takto, chápeš, akože regret. Výčitky, že som to ako neurobila tak, ako som mohla. Ale videla akoby aj do tých iných vesmírov, do tých ako, kde vedla napríklad možno ako úplne niekto iný život, alebo tak. To je husté. To je ako fakt fascinujúce. Mňa by skôr vydesilo, ako, že tam vidíš ako tú budúcnosť. A ak sa máš potom vrátiť ako do normálneho života, keď si toto všetko videl. To musí byť hrozne náročné. Psychicky. To je pravda. A hlavne veľa ľudí ťa má potom za blázna, kebyže niečo takéto povieš. Samozrejme. Tak si myslia, že ti úplne preskočilo z niečoho, z tých liekov alebo tak. Ten bol najlepší. Ten sa mi tiež páčil moc. A ešte s tým kľúčikom. Tie dva prostredné boli také mech, ale tieto dva boli fakt strašne super. Ak by ste mali rozhodnúť len podľa príbehov, ktoré ste dnes počuli, čomu by ste uverili vy? Sú to len ilúzie mozgu alebo svedectvá ľudí, ktorí na okamih prekročili hranicu medzi životom a smrťou? Zaujíma nás, na ktorú stranu sa prikláňate vy. Svoj názor nám môžete napísať do komentárov. Ak ste to dopozerali až sem, my vám ďakujeme. Budeme radi za každý like, komentár alebo odber. Nezabudnite ani na zvoneček a my sa na vás budeme tešiť pri ďalšom videu.